by som sa ale skôr opýtala, že kde je v tomto celom genetika, kde v tom sú napríklad pôrody, ktoré sú plánované. Čiže ja keby som išla rodiť, tak si môžem vypočítať, že moje dieťa teraz bude mať tie dobré vlastnosti, keď sa narodí v túto minútu a presvedčiť gynekologa, že prosím, ten cisársky rez mi urobte práve teraz, lebo pre moje dieťa to bude ideálna konštelácia hviezdna. No, cisárske rezy sú není prirodzený pôrod. Aha, čiže keď je cisársky rez, tak potom neplatí horoskop? Samozrejme, hovoríme o horoskopoch, o dátume narodenia, okamihu, keď sa dieťa prvýkrát nadýchne. Prirodzeným spôsobom sa narodí, kedy sa má. A vtedy začína vlastne svoju samostatnú životnú činnosť, alebo ako by som to povedal, život svoj. No a podľa toho sa vypočíta ten horoskop, ktorý povie o tých pozitívnych aj negatívnych obmedzujúcich stránkach, ktoré bude v živote mať. Ale samozrejme ten osobný horoskop, o ktorom hovoríme teraz, najdôležitejší horoskop, ktorý máme, je vlastne horoskop, ktorý nehovorí, kedy sa niečo stane, ale vlastne, ako som povedal, o tom celom potenciáli od narodenia až po koniec života.